OK, tak ďakujem veľmi pekne. Vítam vás, dámy a páni. Ja to možno odľahčím trošku pohľadom biznisovým. A v podstate všetci možno poznáme toto, v dnešnej dobe to možno všetci aj používame. Jedná sa o koleso. Koleso bolo práve vyhodnotené ako jeden z najväčších vynálezov ľudskej spoločnosti ako takej. 3500 rokov pred našim letopočtom, niekde v Mezopotámii práve ľudstvo objavilo tento výdobytok technológie a vďaka nemu urobilo obrovský krok. Presne taký obrovský krok, ako budeme robiť dnes. Alebo práve sme svedkami tohto obrovského kroku a vďačíme za ňom tomuto počítačom alebo výpočtovej sile. Za jeden ľudský život počítače zaznamenali obrovský pokrok vpred. Z masívnych mastodontov, ktoré zaberali celé miestnosti, sa dneska stávajú efektívnymi strojmi, ktoré prečia ľudský mozog niekoľkonásobne a práve dali zrodu dnešnej novej ére alebo ére informačnej. Už v 20. rokoch, v 50. rokoch 20. storočia bola popísaná teória umelej inteligencie Alanom Turingom, no trvalo až 70 rokov k tomu, aby sme dosiahli základné predpoklady vzniku umelej inteligencie. To sú centralizácia dát v nových alebo dnešných úplne bežných cloudových službách alebo datacentrách, takisto nárast v computing poweru alebo v cloud computingu, a v neposlednej rade lepšia interpretácia dát vďaka modernejším a flexibilnejším algoritmom. Vďaka tomuto, týmto trom aspektom, dneska zažívame novú éru, éru umelej inteligencie. Aké typy umelej inteligencie dneska poznáme? Je to pasívna, tvorivá alebo generative a rozšírená, augmented. Toto asi všetci dobre poznáte. Je to môj, možno aj váš, každodenný život, a takisto 4 miliardy ľudí takto zabíja svoj deň. Dnešné IT je naozaj drina, stále sme sa ešte neodosobnili od toho, čo naši predkovia používali, kamenné nástroje, len sme ich nahradili krajšími. Stále používame myš, klávesnicu. Inými slovami, naše IT je veľmi fixné a štrukturované, predefinované. Pre jednoduchší príklad použijem toto. Mobil. Ktorému z vás sa už stalo, že sa pýtal svojho mobilu, ako sa dostane domov a ten mu vedel adekvátne odpovedať. Ale keď ste sa chceli opýtať, čo si mám obliecť, žiaľ Bohu, už nevedel. Takže pasívna umelá inteligencia, môžeme to chápať ako takúto tabuľu. Čo si na ňu napíšeme, to z nej dostaneme a nič viac, nič menej. Pre ďalší opis evolučného kroku v umelej inteligencii použijem trošku popriem moje šablóny, moje firmy a použijem niečo krajšie, farebné. To, na čo sa práve pozeráme, je výtvor umelej inteligencie, tzv. Generative AI. A práve ste videli výtvory AI, ktorá lustrovala 15 000 obrazov medzi obdobiami 15. až 20. storočie a vytvorila si svoj vlastný umelecký štýl. Umelecký štýl tak presvedčivý, že 39% kritikov nevie rozlíšiť, či je to človek alebo AI. Tento obraz, portrét Edmund de Bellamy. Dva týždne dozadu bol predaný za 432 000 dolárov na Manhattane, čím 10-násobne prečil očakávania svojich tvorcov. Iba to podtrhuje to, že umelá inteligencia naozaj popiera alebo preniká hlbšie a hlbšie ľuďom pod kožu. Ale ako si vysvetliť túto tvorivú umelú inteligenciu? Použil by som tento príklad. Psa, pes a vodítko. Pes, keď pán zvihne vodítko, vie, že ide von. Ale není to dáne. Ako to dokázal? No musel si zapamätať, čo práve zdvihnutie tohto vodítka znamená. Musel si vytvoriť zvyk, že keď pán zodvihne toto vodítko, že sa ide von. A musel vedieť, ako reflektovať na pána, keď nejde von, ale ide na vecko. Takže inými slovami, krásne to popísalo teóriu toho, že aj stroje dneska sa snažia v dátovej hĺbke identifikovať naše paterny, hľadať to, čo sa nám páči a reflektovať naše potreby v danom čase. Tento obrázok som si nemohol odpustiť, keďže som veľký fanúšik komiksov. Jedná sa o Iron Man alebo Tony Starka a jeho rozšírenú umelú inteligenciu alebo augmentovanú umelú inteligenciu Jarvis. Vďaka tomuto dokáže Tony Stark bojovať, lietať, nakupovať darčeky a zúčastňovať sa ešte biznisového meetingu. Inými slovami, umelá inteligencia rozšírená umožňuje pozrieť sa svojmu užívateľovi aj tam, kde by reálne nemohol vidieť, nemusel riešiť problémy, o ktorých možno ani v tom danom bode nevie
a takisto reflektovať paterny, ktoré možno ani nevníma. Inými slovami by sme si to mohli predstaviť ako obrovskú sústavu, galaxiu, kde každá malá planetka znamená jednu malú domenovú AI, ktorá rieši svoj maličký problémik a zapadá do jedného veľkého celku, ktorý dokáže reflektovať užívateľovi obrovský komplex problémov a ponúka mu riešenie. Čo my a AI? V dnešnom bode TIC je relatívne mladá firma, no stále je to jeden z veľkých lídrov na poli integrácií. Inými slovami, sme zákaznícky orientovaní. Čo znamená, že musíme naozaj žiť zmenou a zmenou v zmysle tom, že musíme reflektovať každý jeden malý problém, ktorý zákazník chápe, tak, aby sme čo najadekvátnejšie vedeli poskytnúť riešenie. Čas zmenu vieme preložiť do niečoho ako problém. Problémy vieme dneska reflektovať do dát, sme nimi zahltení. Malé domenové AI, ktoré dokážu riešiť malé parciálne problémy, dneska nazývame ako to pasívnu AI, tak to na touto vrstvou dát postavený machine learning nám poskytuje už adekvátnejšie odpovede, keďže vnímame paterny daných zákazníkov a môžeme nazvať tvorivou. Lenže naozaj to zlato sa schováva tu, kde zákazník alebo biznisov, alebo náš človek je práve oklopený tou galaxiou malých AI, ktoré mu pomáhajú reflektovať každý jeden maličký problém, ktorý možno nemôže vnímať. Ako by sme si to mohli naozaj predstaviť? No asi tak, že ja by som včera došiel za svojím počítačom, povedal by som mu, pripravil mi prezentáciu na etapu a on by mi pripravil červenú, žltú, lebo by sa mu páčilo a vedel by, že aj mne sa to páči. Koncepty dneska. My vo firme už vnímame aj na lokálnom trhu koncepty, ktoré vieme nejakým spôsobom pretavovať. Je to hlavne hľadanie správnych odpovedí, riadenie komplexných datacentier a správne sa vedie rozhodnúť v krátkom čase. Reflektujeme to ponúknutím chatbotov, ktoré rôznym portálovým aplikáciám pomáhajú hľadať správne odpovede. Ako už dneska bolo spomenuté, pomáhame riadiť komplexné autonómne datacentra. Môj kolega Peťo už o tom hovoril hlbšie. A takisto máme koncepty, ktoré riešia hĺbkovú analytiku, pomoc pri hľadania podvodov a poskytujú zákazníkom ad hoc najlepšie riešenia, ktoré v danom čase potrebujú. Či nám dneska umelá inteligencia radí a riadi? No, určite nám dneska vie veľmi dobre poradiť, tak, aby sme sa rozhodli čo najefektívnejšie, ale dneska nás v rámci našich etických a morálnych kódexov alebo zásad nevie riadiť. A podľa mňa to ešte bude dlhá cesta, aby nás dokázala efektívne riadiť. No, taká istá dlhá cesta stojí pred nami, aby sme ako krajina dokázali naskočiť na tento vlak, ktorý nám pomaličky odchádza a reflektovali všetky tieto verzie AI do svojich nových projektov zadaní. Týmto vám veľmi pekne ďakujem za pozornosť.